Tak ja vám ešte raz prajem príjemný deň. Rozhodli sme sa pre maličkú zmenu. Ako ste si mnohí všimli, Rado Turík do obedu prezentoval tému 66. pešieho pluku a ja som sa rozhodol teda odprezentovať náš spoločný príspevok, ktorý sa venuje téme vojnového cintorína v obci Breznici v okrese Stropkov. Tento vojnový cintorín je veľmi zaujímavý z viacerých aspektov. Je to ukážka takého pietného miesta, ktoré pri tom prvom výskume, ktorý sa realizoval povedzme 10 rokov dozadu, sme o ňom mali veľmi málo informácií a vďaka zapojeniu nadšencov vojenskej histórie z občianskeho sektora, vďaka ochote samosprávy, ktorá chcela takýto vojnový cintorín rekonštruovať a vďaka podpore a spolupráci pamiatkového úradu Slovenskej republiky sa podarilo z miesta, ktoré bolo relatívne anonymné a o ktorom sme mali málo informácií, vybudovať vojnový cintorín, ktorý je národnou kultúrnou pamiatkou a dovolím si tvrdiť, má aj pekné parametre, čo sa týka estetiky po jeho rekonštrukcii. Najprv niekoľko slov teda o obci Breznica a jej mieste v téme prvej svetovej vojny. Obec Breznica sa nachádza v okrese Stropkov. Bojové udalosti ju zasiahli dvakrát, nakrátko v roku 1914 a intenzívnejšie v roku 1915, najmä teda v apríli, kedy bol po obsadení mesta Stropkov, sa frontová línia dostala až k tejto obci. Intenzívnejšia bojová činnosť na tejto línii neprebiehala, ale nad obcov sú zachované dodnes veľmi pekné zákopové línie a vzhľadom na to, že my sme teda prešli tých bojísk pomerne dosť a dnes už aj v spolupráci s kolegami z Českej republiky, z organizácie Signum Belli, máme relatívne pekné informácie z Viedenského Kriegsarchívu, najmä teda skice a hlásenia, tak táto línia nad obcov Breznica sa dá veľmi pekne porovnať s týmito dobovými zákresmi. A je tam jasne vidieť, ako vojaci, ktorí na bojiskách, kde bola intenzívna bojová činnosť, tak nemali čas zakresľovať svoje pozície a naozaj robili to len takým provizorným spôsobom. A práve pri Breznici, kde bolo predsa len také pokojnejší úsek frontu, sú tieto zákopy aj v tých dobových hláseniach a dokumentoch zachytené veľmi pekne. Tu môžete vidieť teda mapku alebo skicu z druhej polovice apríla 1915. Táto skica je aj s legendou. Hej, vľavo hore je obec Breznica. No a línia vlastne sa ťahala... svieti to? Takto. Čiže toto je obec Breznica, no a línia sa ťahala takto poza obec na južnej strane obce. Tu je taký svah, ktorý bol opevnený. No a predsunutá rakúsko-uhorská línia bola na protiľahlom svahu, taktiež pri obci Breznica. Ruské zákopy sa nachádzali v lokalite Sitník pri Stropkove. Čo teda rakúsko-uhorskí obrancovia v tom priestore bránili, tak to boli dve cesty. Bola táto cesta, ktorá funguje dodnes, ale bola to aj táto cesta, ktorá už dnes je oveľa menej využívaná, ale v tom čase mohla slúžiť teda pre postup vojsk. Ten kopec bol veľmi dôkladne pripravený na obranu. Máme zachované spomienky aj veliteľa, ktorý opisoval priebeh, ako ten kopec opevňovali. Je to veľmi zaujímavé čítanie, pretože ten veliteľ v tých svojich povojnových spomienkach spomína, ako všetko spravil precízne, ako všetko je spravené tip-top. A zároveň máme spomienky veliteľa zboru, arcivojvodu Jozefa, ktorý opisuje situáciu, keď bol na inšpekcii tohto úseku frontu a teda hodnotil, že opevňovacie práce na kopci nad obcov Breznica boli vykonané nie veľmi dôsledne a musel rázne napomenúť veliteľa obrany, aby tie opevňovacie práce boli realizované precíznejšie. Čiže veľmi, veľmi zaujímavé porovnanie dvoch spomienok na tú istú udalosť. Zaujímavosťou bolo, že kopec bol opevnený samozrejme aj guľometnými hniezdami viacerými. Dokonca bol tam nainštalovaný svetlomet,
ktorý mal nasvetľovať miesta, kde mohli ruské vojska útočiť. Toto vzadu, čo vidíte, sú mostíky cez potok, aby vlastne z protiľahlého kopca mohli zálohy rýchlo dobehnúť tam, kde mali. Hore na kopci, respektíve tesne za kopcom, veliteľstvo pluku. Línie sú viditeľné dodnes, je tam jedna rarita, zachovali sa dokonca betonové prvky toho opevnenia, ktoré sú viditeľné dodnes. Nevieme ešte presne určiť, čo to je. Miestni to volajú, že dekungok. Je od slova dekung ako kryt. Pravdepodobne to nebude žiaden kryt, ale bude to najskôr podstavec pod ten svetlomet, ktorý som spomínal, ale to ešte ukáže ďalší výskum. Do budúcna by sme chceli na tej lokalite spraviť malé muzeum v prírode, pretože tie zákopy sú tak zachovalé a je k ním tak dobrá dokumentácia, že veľmi pekne sa tam dá ilustrovať, ako jednotlivé tie prvky obrany vyzerali. No, poďme teda k vojnovému cintorínu. Ako som spomínal, na samotnom cintoríne sú pochovaní vojaci najmä rakúsko-uhorskej, teda evidovaných máme len rakúsko-uhorských vojakov. Takmer všetci zahynuli vo vojenských nemocniciach, ktoré sa v obci nachádzali. Treba povedať, že tých nemocníc tam pôsobilo od roku 1914 do roku 1915 viacero. Toto je fotografia, o ktorej ja si myslím, že pochádza z obce Breznica, aj keď popisok vraví, že je to obec Brusnica, to znamená vedľajšia obec. Nesedí mi tam vlastne ten kostol, ani poloha toho terénu. Ešte bude nutný terénny výskum a porovnanie tej dobovej fotografie s realitou v teréne. Predsa len došlo tam k vybudovaniu novej štátnej cesty, čiže ten terén sa troška menil. Ale pravdepodobne to poľné obvozisko, o ktorom tá fotografia je vlastne z knihy, ktorú napísal arcivojvoda Jozef, a opisuje tam, ako pracuje také poľné obvozisko na fronte, tak predpokladám, že nerozprával tam o Brusnici, ale o Breznici, a ako v podstate už po vojne spisoval tie spomienky, tak došlo k zámene týchto obcí. Respektíve možno opis mohol byť aj poľného obveziska z Brusnice, ale fotku dal z Breznice a podobne, to ukáže ďalší výskum. V každom prípade, čo sa týka vojnového cintorína, keď sme začali robiť výskum tohto pietného miesta, mali sme základný zoznam vojakov, ktorý sa nachádzal vo Vojenskom historickom archíve v Bratislave. Ten obsahoval niekoľko desiatok mien rakúsko-uhorských vojakov, ktorí zahynuli a v obci Breznica boli pochovaní na vojnovom cintoríne. Žiaľ, špecifikom tej lokality je, že sa nezachoval žiaden nákres tohto vojnového cintorína, to znamená, nevedeli sme, aký tvar a ako na tej architektonickej stránke ten cintorín vyzeral. A dokonca sme nevedeli ani úplne presne určiť hranice tohto vojnového cintorína. No a od toho sa musela odvíjať aj ďalšia naša činnosť. To znamená, na jednej strane sme náš záujem zamerali na získanie viac mien tých pochovaných vojakov a na druhej strane prioritou pre nás bolo zistiť, aké sú vlastne hranice toho cintorína a podľa možnosti vyskúšať rôzne formy archeologického prieskumu na to, aby sme možno skúsili zistiť, ako boli rozmiestnené hroby na tom vojnovom cintoríne. No, takto vyzerala plocha cintorína pred začiatkom rekonštrukcie. To, že sa tam nachádza vojnový cintorín, miestni vedeli. Dokazoval to, alebo predpokladom bol aj tento dubový kríž, ktorý sa tam nachádzal, ktorý bol štandardne umiestňovaný na vojnových cintorínoch. A ako ukázal ďalší výskum, tak obdobné kríže s podobnými vyrezávanými ornamentami boli umiestnené aj na cintorínoch, napríklad v Chodči alebo Kolbovciach. Čiže pravdepodobne, buď ešte v čase vojny, alebo tesne po prvej svetovej vojne, boli tieto kríže nejak počas jednotnej objednávky objednané a umiestňované na vojnové cintoríny v okrese Stropkov. Takže plocha cintorína zarovnaná. Podľa slov starostu a miestnych obyvateľov, kedysi boli hroby jasne viditeľné v teréne, ale v neskoršom období došlo k ich zarovnaniu. A tak dnes, keď sme začali vlastne sa tejto lokalite venovať, sme nevedeli vôbec určiť ani hranicu cintorína, ani tvar toho vojnového cintorína. Ešte jedna fotografia z inej strany. A zo štvrtej strany.
No, toto je pohľad z dronu. Dnes sme teda začali robiť samotný výskum, tak sme sa na tú lokalitu pozreli aj z výšky. Toto je predpokladaný rozsah toho pietného miesta. Vyskúšali sme tam rôzne formy archeologického prieskumu. Krajský pamiatkový úrad v Prešove zabezpečil prieskum magnetometriou aj geofyzikou. Výsledky toho výskumu boli veľmi, veľmi slabé. Na základe toho sme vlastne nevedeli presne určiť rozloženie hrobov. Čo nám tieto výskumy ukázali, že áno, nejaké pohrebisko tam je. No, vzhľadom na to, že to je súčasť civilného cintorína a vzhľadom na to, že sme vedeli, že tam ten vojnový cintorín je, tak to neboli nejaké prevratné zistenia, ale teda aspoň sme si vyskúšali, že nie všetky tie moderné metódy nedeštruktívneho prieskumu sú použiteľné. Nasledoval teda výskum deštruktívny. Museli sme požiadať Krajský pamiatkový úrad o schválenie takéhoto výskumu. No a následne sa spravili sondy, ktorých cieľom bolo vlastne určiť hranicu toho cintorína. To sa teda podarilo. Zhruba približnú hranicu sme našli. Dokonca to vyzerá tak, že časť toho cintorína bola zasiahnutá aj civilnými hrobmi, takže aj tomu sa musela vlastne prispôsobiť celková rekonštrukcia toho pietného miesta. Na fotografii môžete vidieť vlastne zostavu ľudí, ktorí pomáhali s tým archeologickým prieskumom. Do budúcna určite bude treba ešte viac popracovať na metodike samotného výskumu. Treba si uvedomiť, že sú to začiatky, že zatiaľ takýto výskum vo väčšom meradle na našom území robený nebol. Návrh obnovy vojnového cintorína bol teda spracovaný aj na základe tých historických podkladov. Bol spracovaný architektom Sobolom zo Žiliny, ktorý navrhol celý vlastne ten areál, ako upraviť. Prihliadalo sa na to, aby výzor toho cintorína sa čo najviac blížil tomu, ako boli cintoríny budované v čase prvej svetovej vojny. Zároveň teda sme museli akceptovať všetky tie špecifika, ktoré súvisia s tým, že je to súčasť teda civilného cintorína, kde sa pochováva dodnes, a zároveň tá plocha, aby to bolo aj nejak esteticky, aby to nejak esteticky vyzeralo, sa musela nejak symetricky rozmerať vzhľadom na známu polohu centrálneho kríža. No, samotné práce boli pomerne náročné, čo súviselo s tým, že od času, kedy obec získala informáciu o schválení dotácie na obnovu, po čas, kedy obnova mala byť ukončená, bol pomerne krátky a väčšina toho času pripadla na neskoré leto až jeseň. Takže to sú také špecifika, ktoré nám prináša doba, že niekedy jednoducho termín ukončenia ovplyvňuje prácu viac, ako by bolo možno vhodné, ale napriek tomu sme sa s tým popasovali a ten výsledok je snáď dobrý. Toto je prvá fáza rekonštrukcie, kde teda po rozmeraní boli zabetonované základy pod kamenné stĺpy oplotenia. No, následne sme narazili na ďalší problém. Vzhľadom na to, že na východnom Slovensku sa v súčasnej dobe realizujú dve veľké stavby diaľničných obchvatov, tak vystal nám problém, že miestne kameňolomy neboli v stave dodať nám vlastne požadovaný materiál, takže sme museli materiál nakoniec objednať u kolegov v Poľsku a tento konkrétne putoval až spoza Katovic na kamióne. Takže nakoniec teda kameň dorazil, dva takéto kamióny kameňa priviezol kolega z Gorlíc, zhodou okolností, veľmi ochotný pán. Kameň sme vyložili a mysleli sme si, že máme vyhrané, ale vlastne začalo nám obdobie dažďov a nastal druhý problém, ako kameň dopraviť teda na miesto, kde sa cintorín nachádza. Ja keď sme začínali tú obnovu, by som neveril, aké problematické môže to miesto byť. Vôbec tak nevyzeralo v prvom momente. No ale napriek tomu nakoniec sa to podarilo. Začali sme postupnú obnovu. Ako vidíte na tej fotografii dole, bol vytýčený priestor pre centrálny pamätník, kde bude vlastne prístupový chodník. No, kameň sa prekladal takýmto menším autom, vozil sa ešte po spevnenej ceste na okraj cintorína a otial potom časť tých kameňov ručne
a nejaká časť aj za pomoci bagra sa prevážala na plochu cintorína. Jeden ten kameň, jedna tá kocka, ktorú vám ukážem, hej, táto jedna kocka vážila zhruba 110 kg pre predstavu, čiže pomerne náročná práca. No následne tu nabehli chlapi z firmy, ktorá má na starosť kamenárske práce, no a začala sa stavba samotných stĺpov oplotenia. Takto to vyzeralo niekde v polovici procesu. Každý ten stĺp oplotenia je tvorený vlastne štyroma takýmito kameňmi 20 na 20 na 1,20 m. No a v prednej časti sú dva pilóny, ktoré majú vyše 2 metrov. No a v strede je kamenný podstavec, na ktorom vlastne bude umiestnená replika toho pôvodného kríža, ktorý sa na cintoríne nachádzal. No, niekoľko fotografií z prác. Naozaj išlo relatívne fyzicky náročnú prácu a tá bola ešte znásobená tým veľmi, veľmi zlým terénom. No, tu už sme niekedy pred koncom prác, kedy sme osadzovali centrálny kríž. Taktiež pomerne zložitá operácia, viacerí, ktorí tu sedíte, ste sa toho zúčastnili, takže viete sami, že to nebolo úplne jednoduché a nebolo nám všetko jedno, keď sme ten kríž dvíhali. No ale aj to sa nakoniec teda podarilo. Kríž bol osadený. No a posledná fáza tej rekonštrukcie bolo osadzovanie stĺpov oplotenia, brvien oplotenia. Tie najprv teda museli byť patrične upravené, no a následne inštalované medzi tie kamenné stĺpy. Na záver boli na tie kamenné stĺpy umiestnené kortenové pyramídy alebo striežky. Ich účelom je aj estetická funkcia, samozrejme, ale aj praktická, aby vlastne voda nezatekala do tej vyšparovanej časti. Ten korten, kto nevie, to je vlastne materiál, je to hrdzavé železo. Čiže jeho výhodou je, že už po tom chemickom zásahu to železo je stále a už nemusí byť nejako ďalej ošetrované. No a toto, čo vidíte na tom pamätníku, to je vlastne prepojenie tej praktickej a teoretickej časti. To znamená, takto sa fyzicky nám prejaví to, čo Rado a ďalší kolegovia hodiny po večeroch robia doma. To znamená, spisujú mená vojakov, ktorí sú pochovaní na týchto cintorínoch, tak na doske, ktorá je súčasťou toho podstavca, sú vypálené mená, všetky mená vojakov, ktoré sme zistili, že sú, teda ktorých vojaci sú pochovaní na tom vojnovom cintoríne. Neviem teraz presne to číslo z hlavy, koľko to je, ale ten počet nám stúpol zhruba o polovicu oproti tomu pôvodnému číslu. Posviacka vojnového cintorína je naplánovaná na koniec apríla tohto roku. Nás tam ešte čakajú nejaké 1-2 menšie brigády, ktorých cieľom je upraviť okolie, lebo dážď a sneh a to všetko, čo už nás postretlo v závere realizácie, nám nedovolilo už úplne do finále dotiahnuť túto obnovu, ale toto všetko sa spraví teraz v jari a ja sa teším na koniec apríla, keď bude posviacka tohto pietného miesta. Aha, no tie kortenové veci. Ten korten je pomerne drahý materiál. Je špecifický, dnes je celkom moderný. Tá tabula vypaľovaná a tieto vlastne jednotlivé pyramídky, ktorých tu je 24 alebo 26, ak sa nemýlim, tak to je vec, ktorá vyšla na niekoľko tisíc eur a doniesol to ten pán v takej jednej škatuli veľkej. A miestni pracovníci verejnoprospešných služieb, ktorí teda nám otvárali takú halu, kde to bolo uskladnené, tak ich prvá otázka bola, že či to ostane také hnusné hardzavé, alebo to budeme natierať. Takže ostane to také hnusné hardzavé, ale snáď to história ocení. Takže ďakujem za pozornosť.